Čaute, moje meno je Marcel. Dlho som rozmýšľal na transplantáciu vlasov, ale nie je to tak medializované a reklamované, tak mal som z toho také obavy. A keď som sa dozvedel, že môj kamarát bol na transplantácii, s ktorým sa potom skontaktoval, odporúčil mi túto kliniku a hlavne mi odporúčil VIP balík cez Dariusa. Tak som sa na ňo nakontaktoval a som sa rozhodol, že idem na transplantáciu vlasov. Už mám som veľmi spokojný, čo sa týka všetkých služieb, transferu z hotela na letisko, na kliniku, celkovo čo sa týka profesionality a zákroku, bolo to absolútne bezbolestné, čo som veľmi spokojný a už to mám za sebou a som veľmi rád, že som sa rozhodol preto. A nezdá sa vám, nevidíte dvojmo, ale to je môj brat dvojička. Čaute, ja som volám René. Keď mi brat povedal, že ide na transplantáciu vlasov, chcel som ísť aj ja, aby sme boli rovnakí. A chcem sa týmto poďakovať delegátovi Dariusovi, ktorý nám to bez problémov všetko vybavil.